Takže ja zdravím všetkých, je tu opäť Dodo a vítam vás pri 13. časti z našej série Rizotikon 2 Paranoezo. Myslím si, že 13. časť je perfektné číslo pre túto sériu. Úplne k tomu sedí nádherne, jak špatný účesk do Lady Gaga, alebo ženský hlas Justinovi Bieberovi, alebo čokoľvek, čo vás napadne, aspoň trocha to dáva zmysel. No... Myslím, že zvieratá pre posledné dva diely mám, ste si už odhlasovali dávno, dneska musím sa pochváliť, hej, že som sa normálne že pripravil poriadne, a ja som si voľačo naštudoval o Jersey Devil. Ha, ste nečakali, čo? To ste si tam o to písali, tak uvidíme, že ja, čo z tohto vyžmýkam. A tu naka potom bude pripravený výbeh ešte pre jedno zviera, ale to ste si odhlasovali ešte o hodne dávnejšie. No, poďme na to, nebudeme zaháľať. Takže Jersey Devil. Takže už podľa jeho názvu môžete vedieť, odkiaľ pochádza. A rozmýšľam, že... Ačka, by mi nechodili tam tie chudoviny. Rozmýšľam, že aký oplotok mu dám. Haunted Fence asi nie. No, počkaj, tento vypadal celkom dobre. Jo, tento je dobrý. Ale najprv... Počkaj, si to tu ohradím. To by to tu nejako vyzeralo. Dobre, počkaj, otočím si kameru aspoň. Tak. Počkaj, jak to je? No, ten vrch mi troška tam vadí, že ona, že je tam taký, ale... No, mohlo to byť horšie, berte to tak. Tak si ešte si sem pohádžem na rýchlo vráta, myslím, že... No, vráta sú úplne klasické, ale... Myslím, že je to celkom fajn, keď toto by sa skôr hodilo k nejakému strašidelnému domu, alebo k takej nejakej blbosti. Dobre, i keď... Ja som si istý, ak je na tom Jersey s terénom, pretože som v Jersey živote nevidel, Jersey som pochopiteľne v živote nebol, pokiaľ viem, a taktiež ani o tom nič neviem, bohužiaľ, skôr by som niečo vedel povedať o Texase, ale o Jersey ani zaťať. Tak fajn, keď toto mi pripomína štýl ona, z Global projektu, tiež skoro každý výbeh mal takto. Hej, skoro každý výbeh mal takto spravené, presne. No, každopádne. Jo, no ako môžeme pokračovať to, čo je za... Jo, aha, to už je Grassland, aha. Aj tak má iný typ terénu. Takže je to jedno. No, toto sa mi neľúbi. To sa mi neľúbi, že niektoré tieto ploty sa nezaobľujú. Takže potom to tak dosť nepekne ako zasahuje do toho výbehu, ako dá sa. No a teraz začali vysávať. No dúfam, že to není počuť, pretože... No, neviem, či radšej to ne... Ale jo, ja to asi radšej pauznem, kým povysávajú, či... Neviem, tak ja iba vyskúšam, či to je počuť a hneď som naspäť. Takže vraj to není počuť, aspoň ja som nič teda nič nepočul. Tak môžeme pokračovať. A kde som vlastne skončil? Je úpravou terénu. Rozmýšľam, dalo by sa toto ešte nejako upraviť, lebo takáto rovina to by bola škoda. Alebo nie, počkaj, to spravím troška ináč. Ja si to dám takto. Tak. Tak. Jo, to je mohlo byť dobré. Komu to pripomína smajlíka, tak ste moc zhulení. Vás asi sklamem. Tak.
Ja sa tu zaoblím pekne. Sám netuším, čo robím, ešte uvidíme, čo z toho vznikne. Tak musíme to troška prirodzenejší vzhľad. A komu toto pripomína 20, tak ste príliš nadržaní. Pozor na to. Mali by ste so svojím životom niečo urobiť. OK. Nevyzerá to špatne. Je to celkom fajn. Ako by sa s tým dalo niečo urobiť. No, Jersey Devil má celkom zaujímavý jedálniček, takže pokúsime sa mu vyhovieť vo všetkých smeroch. Dáme tomu, že žrádlo by sa mohli sem. Ho, banana. Sem, jo, ešte. Krv, no jo. Pomeň blbosť. Tak, krv dáme aj kľudne takto viacej na seba. Tak. Sakra. No jo, a ešte misku s vodou vo ľade. Toto ma štve, že musím to jedlo tak strašne rozptýľovať. Jo, on tu má aj toto live food, čo si myslím, že bol úplne super, kebyže sa mu tu dá. Jo, live food, goat minimálne by som úsenka mohol dať, keď to vyzerá úplne super špatne, alebo musím dám kravu. No ešte uvidím. Dám mu tam asi kravu. Ostatný hraček, no to sa potom k tomu vrátim, baráky nemá žiadne, to som si už celé prešiel. Madeinčina, Čína. Toto je Murika, takže to by mohlo byť OK. Tak. Neviem ešte presne, ako to bude vyzerať vo výsledku, ale mohlo by to byť aspoň nejako fajn. To je ďalšie Madeinčina, Čína. Jo, toto je dobré. Tak. Aj toto je Madeinčina, ale aspoň nie je iba čisto Čína. Je to reznuté aj s Tajvanom, to je zdravé. Tak dáme im senka houbičky. Alebo že... nie, počkaj, spravím takto. Počkať, tak. Tak. A ešte jedna farba by mala byť. Ešte jedna farba. Ešte tam bol ten žltý, come on. Nin. Nein. Nicht. Fuck je. Tak. Tak, ja to tu dám aspoň trocha ďalej od toho, na ktorý nie zase až v takom... Keď to teda takto. A to má zase taký pochybný tvar teraz. To je... Ja skúsim dneska niečo poskladať a... No, nie je to zase až také zle. A páč, tu mám ešte viacej houbičiek. Jej, bude mi senka ľudia chodiť, oné preskakovať ohradu, budú riskovať, že ich zežere Jersey Devil. Ale hlavne, že si zoberú hlubička, budú na tripe. To je zdravé. Ako pre koho a ako dlho. To už záleží na vás. Tak, vedome, ešte viacej hlubičiek, no ako sa s tým môžeme vyblázniť, pretože môžeme. Tak. Niekam by sa po správnosti huby mali dávať do takých kruhov, ale... Čo to nikoho nie, to nikoho neškrie. Dobre, veľa houbičiek. Z toho by vyžilo jedno celé feťacké doupie. Madeinčina, Murika, ďalšia Murika. Mohol by som senka dať nejaký oné, nejaký voda. Moja slovenčina byť moc dobrá. Tak. Myslím, či môže Jersey Devil do vody. No mám taký pocit, že asi nie. No, už sa ukáž. No, čo to tiež trvá, jak zóne. Letí na saniach. OK, tak nič. Ešte by som mohol na nejaké stromy. Niečo, že nie. Zase Madeinčina. Madeinčina. Ty vole, to čo je? Čína. Čína.
Austrália. Konečne nejaký normálny strom. Taniež by niečo z Číny nebolo zlé, hej, pozor, akože no racist. Ale tie lesíky vyzerajú fakt pekne. Ešte by som si... Mal som kráť nejaký ten bambus, ale tento obrovský určite, že nie. No tento je pekný ináč, tento vodný bambus, takéto jazierko sa aj celkom hodí sem. Tak. Vlastne semka dám vodný bambus, hej, pretože môžem. Tak, Made in China. Aj, toto je síce Čína, ale jo, neber sem kadávať. Made in China, bohužiaľ. A niečo sa musím dať. No jo, keď už nič iné, tak aspoň toto. To stromy. Stromy by som senka asi veľmi dávať nechcel. No jo, tak ešte tieto ľalie si senka hodne dáme. Keď už nič iné, tak aspoň toto. Šup. No a kamene. Určite si dáme sem. A už tie dáme si sem nejaké náhrobné šutre. Ne. Tak, rest in peace. Ďalšie rest in peace, ale to iba fakt čisto by sa nepovedalo. A dám ešte sem. Jo, a ešte dáme senka tú krávu. No tá kráva fakt chodí. To som ako iba tak na skúšku si dal jednu. Že ak to vlastne vyzerá, že čo to je za somarinu a... Ja, že to fakt funguje. Ok, máme tu aj patkáne a keď strašne ti tak tá kráva to na kvôli fakt chodiť. Ja som len čumel. Dobre, tak si zase dáme paranoia content. Tu som. Jersey Devil. No i keď som sa mohol s tým výbehom ešte troška viacej pohrať, ale... No, nie je to také zlé. Dá sa to. Neviem, dáme XNK dvoch. Tu bola nejaká menšia od neho. Ježiši! Som sa zlakol. Fuj. Kto to povedal, že za tý kone môžete prísť do nervy? Ale pekný sú celkom spravený. Aha, to je tá krv. No jo. Kde je tá kráva? Jo, ona išla na houbičky. OK. Aspoň vieme, na čom sme. No, celkom pekne ináč vyzerajú. To sa musí nehať. Pekne sú spravení. Oh, keď si pozrite, tie kopytá sú trocha divné, keď beží. A kde je ten druhý? Aha, tam je. Asi boli nejako pretexturovaní z nejakých vtákov alebo takého voľačoho. No a tak sa vrhneme asi na našu bežnú rutinu a začneme senka hádzať one. Keď tu by sme mohli si nejaké iné lavičky dať asi. Lebo začneme s donation boxami. Neviem, pásme z Jersey, tak by sme sa senka hádzať kaktusovi. Len tak. Ty tu čo robíš? Kráva. Smoke weed every day. Nemôžem ani zrušiť. Nehovorte mi, že tu mi to raz bude behať kráva po onom. Hej. Haló. Tak ale je toto možné? Počkaj, vyskúšam si hodiť do ohrádky normálne. Počkaj, toto nemôže byť. Dám si nejakú z normálneho zotikona. Lebo môže byť, že to asi tá kráva nevidela ako ohradu, tak proste cez to prešla, proste jolo. Dáme kamenný múrik, síce sa to až tak nehodí, ale dáme kamenný múrik a uvidíme, čo to spraví. Tak. No uvidíme, čo to teraz prejde. A ak to prejde, tak niečo je zlé. Alebo by sa prebugla? Bože. To najjednoduchšia textúra, aká sa dala.
No jo. Máš bolí krk, ty kokso. No, iba ja sa si dokážem fascinovať takto. Že by som tu náka spravil normálne výbeh pre krávy, len tak. A tu náka je zašitý. Tak fajn, hodíme si semka ešte ďalšie dve a máme oné stádo. Tada! Grassland. No jo. Sme kreatívni. Musí. Počkaj, dám. Počkaj, to sú hračky, to nechcú. Ja chcem žrádilko. No jo, presne tohto som sa bál. Tak to dáme sem. Viem, že oni do stajne loziť nebudú, musíme zaimprovizovať. A kráľom sa slnečníky nedávajú, tak dáme im strom nejaký. Coastal Desert Grassland. Tento veľký dub by bol dobrý. Ó. Tak, ale toto je hodne pekné. No, aby som si mohol aj farmu spraviť. Starý Dodo farmu mal, hi-ja, hi-ja, ho. A Jersey Devilov tam choval, hi-ja, hi-ja, ho. No jo, to by šlo. To vymyslí zvyšok pesničky, tak mám veľké bezvýznamné plus. To je tak, že kravy tu môžeme nehať chodiť do kolečka, jak pometené, asi choroba šialených kráv, to sa stáva. Chodí jak slepica. No jo, ale skončili sme pri schránkach na dary a... začali sme pri schránkach na dary, ako sme skončili pri kravách. No jo, to asi ako ja, ako zase ako moje myšlienkové pochody na matike. Tak. Bože, ja musím robiť také veľké výbehy. Jakú lavičku by sme sa semka mohli dať? A hentá, to je celkom pekná. To by som sa mohol dať. Tak. No jo, to by šlo. Musím dať pozor, aby som to nedal na vráta. To by... Ale tak vráta sa dajú aspoň ľahko rozoznať. Potom sem budem musieť dať ešte nejaké ošetrovateľské centrum, aby ošetrovateľia tu nakam mohli sa rýchlejšie dopraviť. Tak. No jo, houbičkový les. To je proste nápad dňa toto. Ešte si senka hodíme. Baldachín, kebyže, aha, to sú dobré a nejaký taký... Tieto drevené sú pekné, to sa senka aj hodí, hádam. Tak. Počkaj, no asi to trocha zasahuje do houbičky a povedzme sa tak, že houbička to ako si prerástla. Tak. Dúfam, že to nerobí, one. Jo, robí. Dobre, musím ešte potom ten výbeh raz prebehnúť. Ježiši, toto tak neznášam, aby som to na budúce si asi spravil normálne, že si tam rovno predpripravím to okolo, tie veci okolo výbehu, lebo toto ma už fakt nebaví. A v kuse toto opravovať po týchto, ne. Toto mohli domyslieť tí autori trocha. Viem, že je to detail, ale no. Je to dosť podstatný detail. No, teda si tu behajú, pretože kzam happy. No jo, keď pozerám, že... Už tu stihli aj posrať, fajn. No, patkáni ešte žijú, ale tá kráva mi furt nejde do hlavy, jak sa mohla odtiaľ dostať. No jo. Pozrieme mokele membe. Tak. Čo je tu nejaká jedno? Asi spí. Jup, OK, stalo z mŕtvych. Tu je sopka. Kde je ten druhý fešák?
Ja som sa teraz zasekol, vypadni oťo. Aha, tu je druhý fešák. No také veľké zviera sa vie celkom dosť dobre schovať. No jo, tak dneska tu už asi nič nemám čo robiť. Jedálenskú zónu spravím asi až v ďalšom dieli, alebo si ju zapravím za kamerou, to viem, že vás takéto veci nebavia. OK, dám si senku, už idem do stavce center. Ešte troška potiahnem ten chodník, tak už to nejako vypadá aspoň. Jo, a ešte by som mohol dať si sem ten taký kryptozoologický stolík. Presne tento. Pretože tu mám dve také zvieratá, dve také kryptozvery. Jo, tu mám celkovo ich veľa po Jediná nevýhoda tých kryptozoológov je tá, že oni sa nedajú prepustiť, že proste ako náhle si ich vlastne najmete, tak už sa ich nezbavíte. Je to otrávne. No tak prosím, aspoň máte oné také poučenie, respektíve pripomienku, že s ničím netreba to proste preháňať. Dáme si osenka, asi nebude veľa ľudí. Choď do prčic. Kam to ešte dám a dám? Mám tu ešte takto. Ja som úplne na tieto proste kryptostolíky zabudol. Budem tomu hovoriť kryptostolíky, aj keď je to nejaké Cryptozoology Education Podium, ale to nikoho nezaujíma. Dobre, takže kryptozoológ číslo 1. Číslo 2. Jeden stolík. Číslo 3 a 4. OK. Jo, mal by som tie stolíky, asi raz myslím po celej zóne, na to som moc veľká lemra. Títo Olgoj, Chorchoj, to oni sú proste imortál, oni sa s nimi nič nedieje, nemnožia sa. Ani neskapíňajú nič, to sú vďačné zvieratá. Ani tie lochnecky sa nemnožia. Množia. Čo som spozoroval, to iba tie... To ešte vôbec sú nejaké vlky? Či už poskapiňali všetky? Všetky zdechli? Lol. Som si aj vravol, že niečo tu čo nakazle. Mali by byť to nakahy na začiatku. Jo, aha, grassland. Tak momentum tundra. A tu si šmejde. Tak si ich dám senka len dvoch zatiaľ, aby sa nepovedalo. Myslím, že jo, lochnesky sú tu furt. Kraken tiež. Hoxily v pohode. Thunderbird tiež v pohode. Majú aj one dieťatka, to je milé. Joky majú oči pekné. No jo. Milé. Takže hoxily sme kontrolovali, patkáne tie sa množia jak patkáne, tých je tu veľa. Jersey Devil je zatiaľ OK, Mokele Membe tiež. Jednorožce. Jak sú na tom? Vidím až jedného a ten druhý netuším ďalej. Pokiaľ viem, tak sa nemnožili. Snáď. No dobre, to je môj dnešný diel všetko, už točíme nejakú tú chvíľočku, takže ďakujem, že si pozrieť tento diel. Pokiaľ sa vám páčil, nezabudnite tam hodiť like, podporiť ma v mojej tvorbe. Mimochodom, čo skoro dosiahneme 900 odberateľov, už tam chýba myslím, že nejakých 40 či koľko. Čo v podstate na... Čo už vlastne, keďže nás už toľko, a ďakujem za to, že zdieľate tieto videá. A vlastne podporujete aj moju tvorbu, tak je nás čím ďalej tým viac. Čoskoro dosiahneme hranicu 1000 odoberateľov, čo dúfam, že bude čoskoro, hádam ešte do letných prázdnin, čo určite bude veľce skoro podľa mňa, lebo čím je nás viacej, tak tým skorej sa o mne niekto dozvie. A preto ste taký super. Každopádne nezabudnite očakujemú facebookovú stránku, tu dole, www.facebook.com do Gamebox a po novom nezabudnite sa pozrieť aj na môj Twitter, áno, založil som si Twitter, ktorý tiež nájdete
tunaka pod Facebookovou stránkou, ešte si úplne nepamätám, že jak sa ten Twitter vlastne volá, chybička sa vloudila. Myslím, že tam mám Dodo the Master, alebo také vláče, lebo všetky ostatné prezývky boli zone. Zásne už použité. Takže pokiaľ Twitter ešte nemáte, tak odporúčam vám ho založiť. Trvá to tak maximálne nejaký 10 minút, aj s očakovaním e-mailu. Na potvrdením e-mailu, pardon. A navyše na Twitteri sú aj takí youtuberi ako Gogo, Jirka Král, Gamer, myslím, že aj Ment tam ešte je. A aj veľa iných zahraničných youtuberov. A povedzme si to tak, že na Twitteri môžete povedať, alebo respektíve tweetnúť úplne čokoľvek, random myšlienku, nikto za to nezdisuje ako na Facebooku. Potom všetci voľné sa rozčulujú, že Facebook ako denníček, alebo že Facebook nie je denníček a blá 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 proste. Twitter je o tom, že môžete fakt napísať, čo vás trápi alebo čo vás napadlo. Samozrejme, že ja už tam nejaké tweety mám, budem tam určite postovať rôzne veci, možno zo života, z natáčania videí, sem tam zo školy, ja už tam mám aj zo školy niečo. Ja mám samozrejme nič také podať, čo by ste ma mohli bližšie voľné nejako odhaliť alebo bližšie poznať, keď už som svoju tvár ukázal, ale tak to ešte k tomu sa niekedy vrátime. Takže ja sa budem tešiť pri ďalšom a bohužiaľ poslednom videu z Paranoia zo Tepero. Smoke weed every day.